Mali ste niekedy niečo spolu? Tak niečo. Po tom našem posledním rande, jestli on si vybere Stanku, tak ji reálně nemůže mít rád. No vzhledem tomu, co tam mezi náma proběhlo. Tu ide o to, že oni so Stankou nechodili potom, vieš, takže Jak? Však si ju vybral, boli spolu. neboli. Čo? Neboli Však spolu. vyhrala, ne? A boli spolu. Nie, hneď sa rozišli. Akože hneď. To ja ani neviem. Pošou. Že počkaj, že jemu cinkla faktúra a on sa rozišiel, by ste povedať. To je ale verejná informácia. Že sa rozišli hneď. Ja som počul, že už na letisku. Tam si hovoril, že si ti Radko ani neozval, nič, že ťa mal úplne... Môj ťa ghostol, čau. Akože pošou, hej. A počkaj, Jo. a ty si ho nejako kontaktovala? Ne, já si, A tak ak sa nikto neozval, ani jeden, ani druhý, tak... jakože, co já No, také normálne. já to mu je. nemám co vysvětlovat. A on teba má čo vysvetľovať, tak sa spýtam. Čo sloní pipik? Ja? Počkaj, to som aj zabudol. Jaký bol? Počkaj, Len na Billona. nepýtajme sa, že jaký bol, ale skôr, že prečo. Že Obrovský, hladký, jemný, Pipík. slizký. OK. To, že ty potrebuješ. Spolu, ste tu spolu a ste spolu? Nevadí nám, že nemáš money. Sadni na zadok a pozeraj s nami. Dneska sú tu chalani so s nami. Čelikameši, vítajte pri ďalšom diele s nami. Moje meno je Oskar a nachádzame sa v krásnom srdci Petržalky a pocti na svojou prítomnosťou ešte krajší, najkrajší Julka a Lulu. Tým Luli. Skrátka, hashtag. Ďakujeme krásne, že ste prišli a Julku teda určite poznáte z Rúže pre nevestu, finalistka. Gratulujem. Lula určite poznáte napríklad z Love Islandu a taktiež... Alebo od Julky. Ale To si tam ja rýpla práve? to je v pohode, to niekedy treba. Ale takže Lula určite poznáte, toto je Svetozár. Čaute. What's up? A ideme trošku sa porozprávať o nejakých vzťahoch potenciálnych a o Rúži samozrejme. Let's go. Dobre, tak asi treba sa rovno spýtať, teda, že dostali sme viacero zmiešaných signálov, OK? Ja som si teda otvoril napríklad tvoj TikTok a mi tam vybehlo také zaujímavé video. No krásne, poď sa na to. Takéto. Krásne. Máme rovnakú hudbu radi, nie? Áno. Jasné. Ja to beriem, jasne. No tak to je prvá vec, hej, že... teda, OK. Potom som teda počúval rozhovor s Michalom Totkom, pozdravujem, a tam si povedala, že ty si proste musíš nájsť Slováka. Čo radi počujeme, samozrejme. Ja som počul, že ty teda po slovensky rozprávaš dobre, sa mi zdá, že máš prirodzenú slovenčinu, nitriansku. Ne, asi víš, co bolo. Ako? Takže, vieš, že také TikToky, slovenčina, krásny mladý muž. Tak pomalečky do seba začalo zapadať. Vieš, ja som rozmýšľať. Iba začal rozmýšľať, vieš. Že špekuluješ. Tak nahlas, že čo to vlastne je? Rozmýšľam. Čo to náš chlapec porobil? No a potom, ale pozor, drahý divák, potom sa stala iná vec, že potom zrazu my sme čakali teda na vás a prišli ste osobitne. A nie len to, že ste prišli osobitne, ale že spíte na rôznych hoteloch. Že oddelenie. A potom človek začne rozmýšľať, že čo sa tu deje? Rozumíš ma? Povedzte mi, že nemusíme rovno odpovedať, poďme na to pomaličky, že ako ste sa vy dva spoznali? To je taková long story. My jsme se viděli právě na nějaké akci, no a potom já jsem odletěla na Rúžu, no a tam jsem vlastně poznala Lulovu maminku, zdravíme Myšku. Čau, mami. Pozdravujeme. No ona mi vždycky říkala, no můj syn, on je taky zlatý, on bývá v Prahe, vy byste mohli být kamaráti. Aby som udal do deja, tvoja mama, ona pracuje vlastne v produkcii, ak to môžeme povedať. Nie? No v Rúži, hej. Áno, ona pracuje v Rúži, takže Tak. preto vlastne si došiel do kontaktu. Ty máš najlepšieho wingmana, ty Kámo, Kámo, toto ona robí už druhú sezónu. Tvoja ale mamka ti počkaj. dohadzuje, že- Ona už v prvej sezóne vždycky It is akože, keď babi nemali čo A robiť, ty tak... sa poznal ešte s jednou Rúžou ináč. Čo? A to odkiaľ, vieš? Lebo tak, dobre. Sme nám to čvirikali. Bratislavci. No víš co, Jane? Mohol si to takto zapaliť na chlapca? Ty kokos, ja neviem, ja som iba To si to skúšal? Ja som skúšal, ja vôbec neviem. Pič. Ja som skúšal. Toto si vybavíme neskôr. Okay. To vieš, že keď Julka rozpráva po slovensky, že to musíš, že to je dôležité, že
Toto si poviem neskôr môj. Dobre, poďme ďalej teda. Takže teda, vy ste sa spoznali teda pred rúžou, nech ste sa niekde videli a teda potom ty si sa vrátila z rúže vo finále. Gratulujem. A ja totálne. No a teda ty si teda zrejme aj sledoval rúžu, aj sa mi točil nejaký obsah, takže si vedel. Tak soft, vieš čo, občas som pri tom zaspával. Jasné. No a teda videl si teda Julku a čo to v tebe robilo? Keď si videl, lebo predpokladám, že to poznáme každý, vieš, si nejakej akcii stretneš nádhernú ženu, vieš, sa vám stretnú oči a ty, že ty kokos, že tu by som klafol. Jak dlho sa takto stretávate? Keď sme sa videli prvýkrát, ja neviem. V marci? Březnu? Ja neviem, čo je březen. No, ja neviem. Čím je tam? Marec. Teraz je júl, takže to je... tak 5 mesiacov, rozumieš ma to? Akože dlhší čas. Ale zase to musíš brát tak, že Lu má svůj život, já mám svůj život. A ja to že berem. je jako... Lu má svoj hotel, ona má svoj hotel. Ja to beriem, pretože stretávali ste sa teda, niekoľko mesiacov sa stretávali, palíte si do oka a teda asi už treba akože sa možno aj spýtať na obsah týchto stretnutí, vieš čo myslím? Tak Že- trávíme spolu volný čas. Áno. Když Lu má volný čas, když já mám volný Ok, čas, ok. tak... Točíme TikToky, Jasné. vieš, zábavky. Že automaty. Já bych řekla, že prostě k sobě máme blízko. Áno, ale má to niekedy možno, iba si typnem, vieš, že má to niekedy, že romantický nádych podľa vás? A tak párkrát malo asi. Áno, ja neviem, niekto prekvapil niekoho a na chate došiel tam a čo tam spíva, rozumieš ma? Ano, Ja neviem, či to robíš ako bežne? to jsem byla překvapená. To teda, Aby divák teda rozumel, Julka, ty si mal teda rúžackú chatu. Hej? Ale dobre, že išiel si teda na tú chatu prekvapiť Julku a zaspievať jej, možno niečo vyznať, rozumíš ma? A tu už človek začína akože rozmýšľať, hej? má také soft suspicion. Že akože som taký, že OK, skladám si to, vieš, TikToky, padli si do oka, mesiaci sa stretávajú, majú k sebe blízko, prekvapujú na chate, má tam trojzubec v ruke, kostým, všetko. Otázka je jasná. Čo sa tu deje? Ale prečo by si ho prekvapoval? Akože len tak? Alebo inak, že si bol taký, že Julka je teraz v kurze, tak si sa chcel teraz ako pripojiť k tomu? Ja neviem, jak ty zmyšľaš. Love Island, Lebo ak to není Cloud láska, chladne. tak je to potom niečo iné, rozumieš ma? A neviem, čo je horšie. Ale Oh shit. no teraz si musíš iba Tak to asi brať. nebudeme odšipovaní. Takže otázka je, že aký bol zámer, aký bol motív? Prečo si išiel prekvapiť Chcel som ju Julku? potešiť. Ok, a prečo si ho potešiť? Lebo ju mám rád. To je krásne, to je krásne. Ježiš. A ty máš rada Lua? Jasné. Hej? Kdyby ne, tak to spolu nejsme dneska, ne? Ale keď už sa rozprávame o tom, že spolu, dobre to načrtáš teda. Spolu, ste tu spolu a ste spolu? Čaute kamoši, prepáčte, že prerušujem tento diel, ale ak by ste si chceli pozrieť celý nezostrihaný diel s nami, tak nás môžete podporiť na platforme Hero Hero. Keď nás podporíte, tak my vám za odmenu dáme celý nezostrihaný diel s nami, kde môžete nájsť rôzne momenty, ako napríklad tieto. Budeš to u mňa mať schovaný? Bo ja dúfam, že neprečítam nejaký zlý chat teraz lovilo ty. Lara ti píše, ty čo to máš chlapče za SMS-ky? Ako ste sa vy dva spoznali? A tam sebe tak nejako náhodou stretli, menili si pohľad a potom sa už dlho nevideli. Až dokedy som necítil, že je v rúži. Počkej, vy ste sa stretli ešte predtým, hej? No, jsme se viděli jednou, po druhé, no a potom jsme se začali vídat víc. Výdať víc Ale- znie podozrivo. Vidíš se jednou, vidíš se po druhé a tak. Trdíkať sa boskávaš. A to už si řekl ty. A keby sa Radko teraz ozval? Oh, ne. Ako bol Rádko blízko k tvojemu ideálnemu mužovi? Od 1 do 10. Tam jsem poznala Radka kamerového za úplně jiných okolností, jako znám Lua. Nekamerového. Nekamerový Lu vie No. byť. Že teda, že mala si tu možnosť s ním tráviť čas mimo kamier a ak si ho navnímala teda? Ja neviem, ja som bol s nimi na chate, ale nič nepamätám, takže... Ja som sa iba najebal. Nebolo z doli fajn? Nie. Takže ak chceš vidieť takéto momenty, tak chod na Hero Hero lomeno s nami a strašne pekne ti ďakujeme za tvoju podporu. Čau! Jsme tady spolu. A tak i jinde jsme spolu. Víš, počkaj, chcel som povedať nejakú strašnú hlášku, ale nenapadlo ma to. Úplne mi ufúča. Ja neodbačím. Ja sa cítim, že som na politickej debate. Toto je výborné, toto ma baví. Tak ste spolu alebo nie? Môžete povedať, nie. My vám to uveríme. Neviem ako ostatní. Ale my vám to uveríme. My se tak k tomu nevyjadřujeme. OK. Yes. To si myslím, že stačí. Je to grey area. Dobre. Ale tak inak sa spýtam, OK, nie je to teda ani nič o fíko, jasné, však
vy sa rozhodujete o tom, či budete dať verejne alebo nie, ale mali ste niekedy niečo spolu? Tak niečo. Čo je niečo? Bol nejaký bosk? Ale ja som taký, že ja pozerám sa na Julku a ona sa pozerá na teba. Mám taký pocit, že to stojí na tebe, že čo povieš. Prečo na mne? Podpísal si nejakú zmluvu? Ja to nemôžem povedať, čak tvoja mamina tu stojí. Nestojí. Čo vymýšľaš? Dole, 3 poschodia pod nami. Jo, Čak, ale má tu zmluvu v kabelke. Prejdeme tú otázku, co? Ja, Dobre, to je úplne, to stačí reálne, to je povedať, ja som OK s tým. Dobre, ale akože celkové tvoje pôsobenie bolo veľmi pompezné v Rúži, hej? Úplným začiatkom, Asi keď áno. si došla ako darček, ktorú nieslo 4 ľudia, 4 chlapi. 4 chlapci, hej? A to je že entre, jak sa hovorí, ne? To si vymyslela ty toto? To si ty A vymyslela. produkcia bola taká, že tomu ver. Tak produkce byla celkově taková vždycky, že já jsem za nima přišla a chtěla bych toto a vymyslela jsem si toto a oni na mě kukali a OK, máš to mít. Takže ty si vymyslela, že ťa budú 4 čalovci, ťa tam donesú a jak sultána. Takže aj Ivana si myslela, že bude repovať sama? Že ja to, tak to je a oni zvláštne. tiež, že výborný nápad. Produkcia ma Tomu ver, to cením. Na čo sme my vlastne tu? Však tie baby to všetko vymyslia samé. Ako si znášala prehru? V pohodě. Jakože pobrečela jsem si, samozřejmě, že mě to mrzelo, ale já jsem fakt byla do toho Radka tak zakoukaná, že já jsem říkala, že mě je to v uvozovkách jedno, koho on si vybere, hlavně, aby on byl šťastný. Čo? Taký To by som tak ja určite funguje? nebol. Taký akože- selfless ja nejsom. Ty si bola do neho tak zamilovaná, že si bola taká, že... Že, ja, Ale to ale, nie je, že poviem to, že ona taká je proste, že Ale- ľudia sú ona. A tak nie je zamilovanosť, že toho človeka chceš pre seba? no chceš, ale chceš, aby ten člověk byl s tebou, když by s tebou nebyl šťastný? A ty si hovorila, že potom spätne, že spravil zlú voľbu, že To proste, já že... jsem neříkala. Nie? To říkali diváci, říká celý internet. Ja nesúhlasím. Várti si hovorila, že proste racionálnejšie by bolo, proste keby si vybral teba. Čo No. si ja myslím, že hej. Racionálně, ale já jsem mu vždycky říkala, ať si vybírá srdcem, ať si nevybírá hlavu, ať si nevybírá to, co si myslí, že je v úvozovkách lepší, ale ať si vybere to, co on cítí. To je tá chyba, čo muži vždy spravia. Že si Že vyberáš. sa vrátaš bývalej dokola, ne? No. Ja piču úplne. Dobre, ale ja som podal teda rozhovor s Michalom Totkom. Tam si hovoril, že si ti Radko ani neozval nič, že ťa mal úplne... Môj ťa ghostol, čau. Akože pošou, hej. A počkaj, Jo. a ty si ho nejako kontaktovala? Ne, já si, A tak ak sa nikto neozval, ani jeden, ani druhý, tak... jakože, co já To je také normálne, já to mu vidět. nemám co vysvětlovat. A on teba má čo vysvetľovať, tak sa spýtam. Nevím, jestli vysvětlovat, ale myslím si, že by bylo třeba jako na místě potom všem, co jsme spolu prožili, aby třeba jako napsal, hele Juli, doletěla si v pohodě? Si ok. To až takto? Že nič, že? No úplně, že prostě zero. Business is Okay. business. Ale to už je trochu neslušné. Nie, ale počkaj, že rozmýšľajme, okay, dajme preč show a rozmýšľajme, že prakticky. Predstav si, že máš dve slečny, s ktorými chodíš na rande, vieš, že proste si v takomto situácii, že chodíš s nimi na rande a vybereš si tá jednu. Druhej povieš, že sorry, to nebude fungovať a už sa jej nikdy neozvieš. Mne to príde ako... Urobili by si to vy inak? Ale počkať, Ale akože dobre, takto, ale- keby som s Čajou mesiac na vile a teda ona je tá druhá a bolo ich tam na začiatku 18, tak aspoň, že či si doletela, by som sa A spýtal. hlavne keby si... To už mi príde, že aspoň toto. Ja berem to. Ja si myslím, že Hej. možno iba ja som kár, rozumieš ma, že... Hej, asi hej. Tu ide o to, že oni so Stankou nechodili potom, vieš. Takže Jak? Však si ju vybral, boli spolu. neboli. Čo? Neboli Však spolu. vyhrala, ne? A boli spolu. Nie, hneď sa rozišli. Akože hneď. To ja ani neviem. Pošou. Že počkaj, že jemu cinkla faktúra a on sa rozišiel, by to povedať. To je ale verejná informácia. Že sa rozišli hneď. Ja som počul, že už na letisku. Na Slovensku sa rozišli hneď. Kámo, že hodinový vzťah. Dobrý biznis. Čo tie, to Díky nemyslím. Ale vraj Stanka sa rozišla s ním. Asi možná proto já jsem byla fakt tak jako upřímná a jak to říct, úplně že otevřená, že jsem řekla fakt o ní všecko, co si myslím, protože jsem to prostě viděla a ve finále prostě řeknu jenom k tomu to, že jsem měla pravdu, no. Ale vysvetli to, lebo ja tomu nerozumiem. Že čo si mala pravdu? Že ona akože je, ona je cloud chaser? Čo je ona? No. A okej. Stanka? Stánka je cloud chaser, let's go. Tak Máme to dívej, tam. Thumbnail. když se ti ten chlap líbí, tak prostě s ním chceš být a
a prostě uděláš pro to něco. OK, môžem sa spýtať, že takto, že čo ty myslíš a takto za mňa aj vyzerá, že vlastne, že ona keď sa si na šupu rozišla potom, ako si ju vybral, tak ona proste iba hrala nejakú hru a to vybavené. Tak ego. Akože ego. Tak chceš vyhrát. Chceš vyhrát, abys byl první. Na šupu sa s tým rozišla, ale počkaj však, ale poďme hlbšie, možno sa niečo stalo, možno sa najebal na lietadle, rozumíš ma, niečo sa mohlo stať. Že proste... Ja som zastanca tejto teórie. Počkaj, pardon, aký dlhý je let na Srí Lanku? 17-18. Za 18 hodín? Ja sa dokážem rozísť za 18 hodín. Dokážem byť taký. Jak ty, keď vypadávaš z výrivky, rozumieš ma? Že proste najebeš sa aj kokos, že chápeš, lebo proste Rádkovi cinkol cca 100 litrov, ako reálne, jak Tomášovi. Takže to je ako kopec peňazí, čau, zarobil, oslavu to v lietadle, že konečne Stanka videla, že Digon, však to je úplný psychopat. No tak to úplně No ja neviem, ja si ho myslím. Ja vôbec neviem. No jako tam šlo vidět, že ona jako o něho nemá zájem už na té stanovačce. Počkej, a to jsem vlastně i řekla. Ešte raz, že vlastne ona už na tej show ukazovala, že signály, že vlastne nechcela, že iba hrala nejakú hru. Aj to hovorila osobně? Ne úplně, že by to tak jako řekla na plnou pusu, že já nechci Radka, ale měla takové nějaké průpovídky, kdy jako proto jsme to vlastně řešili i s Jenny, že já jsem Jenny říkala, já chci, aby ty si se mnou šla do finále, protože já na tobě fakt vidím, že toho Radka máš reálně ráda a ona zase chtěla, abych já s ní šla do finále. Takže už jako nás tam bylo víc, které si toho všimli, které prostě slyšeli nějaké ty věci a proto jsme to jako řekli. Myslíme si, že to je tak a tak a... Takže nemyslíš si, že Rádko je player, hej? Julka, ty si nádherná žena. Za tebou musia chodiť veľa mužov. Ty musíš mať v hlave, že cítiš, že kdo je player, kdo ne. No tam jsem to nepoznala. Nemala si taký pocit, že to je player, ne? Ne. Nemal ten rýs. Tam jsem ten vůbec jak pocit neměla a já jsem hlavně jako říkala, že po tom našem posledním rande, jestli on si vybere Stanku, tak ji reálně nemůže mít rád. Čo? No vzhledem tomu, co tam mezi náma proběhlo, co on mi říkal, jak on se ke mně choval na kameru, mimo kamery, tak já jsem prostě byla, nechci říct, že přesvědčená o tom, že si jako vybere mě, ale na základě toho, jak se ten chlap chová, tak... OK, už začnem asi chápať, že vlastne mimo kamier dával jasné signály, že si vyberie teba. Alebo že nie, že vyberie teba, ale že má k tebe veľmi blízko. Že proste ženy to vedia, keď to tí muži chcú. Zase ne, vieš, že ženy vedia, keď muž je hladný. Áno. Rozumíš ma, to ženy vedia hneď. Už z prvej správy. Áno. Čo robkáš? Co, ahoj. Vieš čo myslím? Á, to ich chce jebať, kokot. Vieš čo myslím? Premýšľam, že ti ja používam, že čo robíš. A používaš. Čo? Dobre, takže mimo kamier normálne... Počkaj, momentík. Takže mimo kamier, že flirtoval s tebou naozaj, že? A si dotýkal niekoho? Nepočúva sa ti to ťažko, kámo? Však. Co bylo? Dobre, prepáč. Ale a dotýkal sa akože, že dosť? No, tak jako na tom posledním rande už jsem byla taková, že fu. Že možno tam, kde to bolo až príliš? Tak na zadek. OK. A to byla za mě taková, jakože už... A to bolo tam? No, to nešlo vidět, že to bylo v tom bazéně. Že on mě vlastně jakoby na sebe On hodil. vedel. Ja pod vodou, jasné. Bazény, výrivky. Jasné. A tam jako, tam i podle toho dechu, já jsem si říkala, tyjo, už jako... Že akože vzdychal? Já to nechci úplně říkat. Počkej, čo? Ale prostě, že fakt šlo vidět, že ste to není hotový. dané. Že áno, že cítiš akože... No dobre, to je vidieť ľahko. Poďme sa na to pobaviť. Bolo vidieť stojaka. To zartopíte. Ježiš, to já nemůžu takto expouzovat. No takže hej, dobre, povedz ďalej. Já jsem nic neřekla. OK. Dobre. Dobre. Ale prostě víš co, že když máš reálně... To je dobré, kokot. To je fakt dobré. Když máš reálně nějakou babu rád, tak se prostě nebudeš takhle obchytkávat s jinou. Oponoval by som? Ja pomlčím, ale máš pravdu. Keď si správny muž, tak sa tak nesprávaš. Tak, presne. Vy ste leteli spolu aj so Stankou? No tak Počkaj, to muselo byť super. Wait, what? Vy ste leteli Ne. zo Sri Lanky, že ty, Radko a Stanka? Jo. Vedľa seba? Si sedeli? Radko se Stankou a já bokem. A ona akože, vieš, sa s tým vykusovala, že... Si myslela, že tu budeš ty, že? Pardon, stačí. Dobrý, v pohodě. Dobre, takže vy ste hej. spolu leteli a bolo to akože také akože awkward, že... No Stanka říkala, že my jsme jak manželka a milenka. A já jsem si úplně říkala, no nevím, jestli je lepší být v tu chvíli manželkou. Oh. OK, že vlastne, že tak to vyzeralo, že ona proste
možno ona cítila... Bro, ja som to došiel, možno ona Stanka cítila, že Radko reálne chce Juliu, ale proste, že on si vybral Stanku možno z nejakých politických dôvodov, vieš čo myslím? Lebo Tomáš tá robil tú chybu, že si vybral kvázi pohľadne Petranu a to bolo politické veľmi zlé rozhodnutie, lebo Petrana potom zničila pol roka na to, rozumieš ma? Ale keby si zobral, Mirka aj ako ona naložila, ale s ňou by sa, Mirka akože, tiež biznismenka, s ňou by sa vedel dohodnúť, že proste, a poviem Stanka ako keby možno cítila. Myslíš si, že to je možné? Že možno Radko... To by bol jaký príbeh, ty. Ale počkej, prečo by si to on neuvedomil, že proste, že túto... Lebo Stanka bola... Akože, nič proti samozrejme, ale Stanka bola... Akože nemala tam tie konflikty, že bola celkom veľmi populárna, všetci boli o tom, že to Stanka vyhrá. Už po 3. dieli všetci mysleli, že to Stanka vyhrá. On podľa mňa vedel dopredu, ty kokot. On podľa mňa vedel dopredu, že keď si berie Stanku, tak možno aj on bude vyzerať lepšie reálne. A ona je iba taká, že ty mňa naozaj nechceš. A sa si vyšlo na letisku. Tak mu to backfirelo vlastne. Ty kokot, cítite to? No počkaj, ale kto je tým pádom väčší player? Stanka alebo Radko? Ja neviem, to neviem, ale povedz mi, Julka, čo si o tom myslíš, že to je moje teórie. Je to možné? Moje teorie je, že Radko věděl, že se mnou to nebude mít úplně jako jistotu. Že vlastně on mi i v té finální řeči řekl, že má strach, aby vůbec jako přijala jeho prsten. A během celé té show on mi říkal, fakt jako přijmeš tu moju růžu a furt se mě jakoby ptala a ujišťovala. Okay. Já už jsem si jako říkala, ty co si z toho furt jakoby nervózní. Však jsem tu kvůli tebe. Ano, že fakt jako on měl jakoby tak strach, abych se na něho nějakým způsobem jako nevykašlala, takže možná i to tam zahrálo nějakou. Išiel na istotku, Stanka to viděla. A on si vlastně možno myslel, že ty si playerka. On měl strach z toho, že já jsem hráč. Toto je výborné. Toto je, že content momentálne. Toto je výborné. Oskarovi stojí. Jak v bazéne Radovi, ale... Čo sloní Pipik? Ja? Počkaj, to som aj zabudol. Jaký bol? Počkaj, nepýtajme sa, že jaký bol, ale skôr, že prečo. Že obrovský, hladký, jemný, Pipík. slizký. OK. To, že to potrebujem. Prestaňte tak o mne rozprávať. Cením, brate, musím povedať. To rád Ja som to počujem. vždy o tebe vedel. To vždy si tak pôsobil. Obrovský, hladký, slizký. Nice. Dobre, no OK, takže videla si proste jeden majestátny sloník kokos proste. A bola si taká, že... Dobre, ale jako musíme vysvětlit tu situaci. To nebylo, že prostě ten slon by stál a já bych tam přišla a ukáž a začala ho tam prostě jako tahat. Zase jako on tam byl, my jsme ho umývali, já jsem mu umývala nohu tím kokosovým ořechem a prostě on to z ničeho nic na mě vytasil. Prostě, že... A měla jsem to, že takhle od sebe, no tak prostě jsem byla zvědavá, tak jsem si na to šáhla. Takhle. Top, kámo, Jula, ty si najlepšia, prísahám, ja som strašne rád. Reálne, Julia je ideál ženy, čo by povedal každý bol. To je super. Si predstav, že ja som to vytasil, ale proste, čo mám robiť, kámo? Čo som mal robiť? Šlo to ku mne a ja šla vstříc. No počkaj, okej, dobre. Ešte... Ale počkaj, ja sa priznám, ako cením, že som to dal na kamerách, to cením, to by som ja neurobil, ale keby som tam bol sám, jasné. Jeden sloníkár si chytíš, ne? No, jasné. Rozumíš ma. Žiješ iba raz. Ale že co je na tom? Nie, počkaj, ale ty ma ukazuje nejakú... Či to bolo aj naposledy. Ale ty ma ukazuje nejakú realness, ty, že to je jedno, že to vidíš všetci, že podľa mňa veľa ľudí by to urobilo, rozumieš ma? Asi. Kto je žiarlivejší? Otvorte oči. Dobre. OK. Má tendenciu žiarliť? Soft. Julka, ty by si nám vedela povedať, na koho žiarnil? Na čo som žiarlil? Na Playboy. OK. No. Vlastne áno, ty si mi teraz unlockla core memory. A vieš, ty si nejaký gamer, kamo. Žiadil si na to, že fotila akože fotečky na Playboy. Nie. Na vystúpenie. A tak nám povedz, že čo to bola situácia? Vlastne, že... Tam bolo vystúpenie, ktoré robil Matúš s Tianom. A potom si Matúš tak akože tak zobral Julku a vieš, že to tak dával, akože... Čo je dával? Ten track. A že je to pesní... Tak face to face venoval. Klarovský Matúš? Áno. Ja aj takto. A ja som to tak točil, vieš, že stojím tam a Čo hovorím... to točil? Ja si hovorím, že trochu mi to vadí, ja neviem, že
že počkaj, a teraz je taký, že netvár sa suspicious, vieš, že som sa mu tak začal zalievať, točil som ďalej, že A nehodne, čo že... sa tam dialo na tom stage? Matúš vie byť Bowler. charizmatický, povedzme, že? Akože nič extra, vieš, len to bolo také... Julka, čo si ty o tom myslíš, že malo byť prečo Luovi nepríjemné? Ja som bol takto, ja som bol sám prekvapený z toho, že mi to vadí. Aha, to sú také tie momenty, že... On byl takový roztíkaný potom a ja, že úplne, že co sa deje? On nic. Poznáme. Bol som taký soft nesvoj. OK, dobre. A komfortoval si Julku s týmto? Že prečo sa nechávaš osahávať nejakým Matúšom? More. Za ten klip, že třeba? OK, tak a povedal si Julka, že ti to vadilo? Nepamätám si, povedal som ti to takto Ne. explicitne. Vôbec. Ty si to iba tak navnímala? Takže to Měla prvýkrát som počujeme pocit. tu. Teraz si to Ale to poviem. je dobré, wow, že toto si všimla. To je akože Ty si cením. všimla, že mu to vadilo? No, měla jsem pocit. A bolo ti to ľúto? Bystré oko. No byla jsem taková, že se nic nestalo, že co? OK, takže tebe to prišlo OK a Luovi nie? Že... No spíš jsem byla jakoby překvapená z toho, že on je z toho nějakým způsobem. OK, a tu to začína. Mám taký pocit. OK. Iba tak sa spýtam, že kebyže máš znova takéto vystúpenie, tak prebehlo by rovnako s Matúšom? Asi hej, jako mně to nepřišlo nějaké. Keď Lu vie, že Luovi to vadí. Že... Ale nie, takto, To ti je počkaj, jedno? takto. Mne to objektívne akože nevadí. Ale že to bolo nepríjemné. Ale to je to, že ja som nevedel rozlúsku v tej chvíli, že vlastne prečo ako keby ma to vyľaďuje, aj keď viem, že... Dobre, tudy všetci cesta vieme prečo, nevede. nemusíme to Chápeš? rozoberať, a že proste Áno. bolo ti to nepríjemné. Áno, Otázka je, že ty keď vieš, že mu to je nepríjemné, že či na tom záleží, či mu to je nepríjemné. Asi jako na důležitých věcech jo, ale myslím si, že jako je zase důležité mít nějaké jako hranice. Vzhľadom na to, že som to nevidel, tak neviem povedať, že kto tu je ten... Kto tu je ten hrotič? Ja, on má to video. Ja mám to video. Však ukáž, ne? Označa pohodička. Asi, dobre. No a to je celé. Laco. Do piče. A tak čo, môžem sa to ja? Počkaj, ja som fest čakal, že sa tam ohýna, alebo niečo, že tak si reagoval. Ale Jako co si myslíš? Nie, ale čak akože tak to precítil, že to si prepáč, to som A tak však ja som nemyslel. povedal, že ja som bol ospravedlňujem. iba taký soft vyladený z toho. Ja ho počkaj, chápem. ja- Tomu úplne chápem, každý z nás to mal. Tak ja som bol predtým, Chata bola ja som taká. ťa predtým opekal, že keď vieš, že mu to je nepríjemné, tak prečo berem späť. Okay. Jakože, Cool je to pohľad, môže sa to diať. Počkaj, ale on ma chápe. Ja tomu chápem, lebo ty si taký, že kokot, mal si to byť ty na tom stage. Čo? Nie. Nie? Nie, to vôbec nejde. To podľa mňa sú tvoje Nie, issues. nie. To si ty podľa mňa myslíš, keď vidíš Matúša Kolarovského. Hej. Kamoši, čaute, ďakujem, že ste dopozerali tento diel. Moje meno je Oskar a chcel by som extrémne poďakovať Luovi a Julke za to, že prišli k nám. Ďakujeme. Ďakujeme krásne. A nezabudnite dať odber, ja to vždy zabudnem povedať, dajte nám odber. A samozrejme, Sveto za to bol s nami. Čaute. Nazarko, pozdravujeme. A tak, Podskope ten tag. tak ďakujem, že ste pozerali a vidíme sa v ďalšom dieli. Let's go. Nevadí nám, že nemáš money.